Prepáč. Utekla som zo svadby. Ja som to nemohla urobiť. Čože? A prečo? Pretože ťa milujem. Je mi ľúto, Linda, ale tieto tvoje naťahovečky skončili. Tvoja postava Tomáš si prežil vzťahové peklo, ak sa to tak dá povedať. Vieš si ty predstaviť, že by sa niečo také stalo tebe? Ako by si to riešil ty? Vybral by si si Maťu? Vykašľal by si sa na Lindu? Tak ja by som veľmi veľa vecí riešil ináč ako Tomáš. To je ťažká otázka, keďže Tomáš je neskutočne trpezlivý človek, ktorý naozaj, túto jeho trpezlivosť mu naozaj závidím a túto vlastnosťou by som chcel oplývať. A či by som to riešil? No určite by som to riešil inač. A či by som si vybral Maťu alebo Lindu? Asi ani jednu. Prečo ani jednu? Neviem. Obidve ma štvú, proste neviem. Čím ťa štve Maťa? Veď ona je úplne v pohode baba, ktorá nemá žiadny problém, nič jej nevadí. To je sen každého chlapa, nie? To je pravda, že Maťa je taká, by som povedal, že až taká, že chalanská, že presne, že niektoré veci berie tak chalansky. Ale možno to je aj presne ten problém tej Mati, že aj pri tomto Tomášovi, že je až príliš taká chalanská, až príliš taká chlapčenská, že Tomáš predsa len je taký trošku krehkejší, hej, ako postava, takže jemu sa tá Linda, ktorá je ženskejšia ako Maťa, tak sa mu hodí viacej. A ideálna žena je teda aká pre teba? Pre mňa? Ježišmaria. No ja som to už niekde spomínal, ja sa vždy na tom tak smejem, že som mám také kritéria, samozrejme, že musí sa mi páčiť, akože tá fyzická krása, takže to som tak zoškatulkoval, že musí to byť modelka, ale zároveň to musí byť pankáčka, surferka, takže také úplne jednoduché.